Odborné vzdelávanie žiakov v Medzibodroží siaha do 19. storočia. Prvá písomná zmienka o škole je z roku 1870, kedy v Kráľovskom Chlmci vznikla živnostenská spoločnosť, ktorá sa zaoberala aj s prípravou učňov. V roku 1896 pri obecných školách pôsobila škola s 3 vyučujúcimi, ktorí pripravovali učňov. Neskôr v roku 1906 v Kráľovskom Chlmci vzniklo zariadenie na výučbu a prípravu učňov pod názvom Učňovská škola, ktorá sa sústredila na praktickú prípravu učňov. V roku 1910 sa rozšírila škola, v ktorej sa vyučovalo 2-krát v týždni v popoludňajších hodinách. Značný rozvoj odborného vzdelávania nastal v roku 1927 zriadením okresného živnostenského spoločenstva v Kráľovskom Chlmci. Súbežne s okresným živnostenským spoločenstvom sa rozvíjala aj inštitúcia na prípravu učňov, v ktorej sa vyučovali nasledujúce profesie: murár, klampiár, drotár, stolár, kováč, zámočník, cestár, dámsky a pánsky krajčír, obuvník, holič, kaderník, klobučník, medovníkár, čipkár, gombikár, mesiar udenár, obchodník, zmrzlinár. Po druhej svetovej vojne sa končí éra živnostenského spoločenstva, miestnu živnostenskú učňovskú školu vystrieda učňovská škola miestneho hospodárstva. V roku 1960 bola založená učňovská škola, v ktorej postupne sa menili aj odbory. Popri dennom štúdiu sa zriadila večerná škola pracujúcich pre profesie elektrikár, zámočník a stolár. V roku 1984 školu prevzal závodce z Krompachy, zmenil sa názov školy na Stredné odborné učilište elektrotechnické Kráľovský Chlmec. Od 1. januára 1991 Stredné odborné učilište elektrotechnické v Kráľovskom Chlmci sa stalo samostatným právnym subjektom. Zriaďovateľom je Ministerstvo hospodárstva Slovenskej republiky. Od roku 1993 na škole sa začala príprava mládeže aj v 4-ročných študijných odboroch s maturitou. Od 1. septembra 2001 názov školy je Stredné odborné učilište Kráľovský Chlmec. V roku 2005 došlo k zlúčeniu SOU a DOŠ Kráľovský Chlmec a škola dostala názov Spojená škola s organizačnými zložkami SOU a DOŠ Kráľovský Chlmec. Dňom 1. septembra 2008 došlo k zlúčeniu Spojenej školy s organizačnými zložkami DOŠ a SOU Kráľovský Chlmec a Spojenej školy s organizačnými zložkami Stredné odborné učilište železničné a obchodná akadémia Čierna nad Tisou. Nový názov školy je Spojená škola Rákociho 23 Kráľovský Chlmec. Prví študenti si zasadli do lavíc železničného odborného učilišťa v Čiernej nad Tisou v roku 1964. Hlavným poslaním učilišťa sa stáva výchova kvalifikovaných pracovníkov v oblasti elektrotechniky a strojárstva. Od školského roku 1977-78 začína škola poskytovať možnosť štúdia odboru železničiar. Tento učebný odbor pripravuje žiakov najmä na robotnícke povolanie v železničnej prevádzke, ako napríklad dozorca výhybiek, výhybkár, posunovač, sprievodca nákladných vlakov, radlár, hlásničiar, tranzitér či signalista. Záujemcovia o štúdium prichádzajú z celého východného Slovenska. Študenti zo vzdialenejších oblastí bývajú v internátoch. V tom istom školskom roku začínajú študovať v Čiernej nad Tisou aj prví maturanti študijného odboru mechanik silnoprúdových zariadení. Od
1. septembra 1978 je škola zaradená do siete stredných škôl a dostáva názov Stredné odborné učilište železničné. Od školského roku 1993-94 majú absolventi základných škôl možnosť ďalej študovať v Čiernej nad Tisou aj na obchodnej akadémii. Dlhodobý pokles populácie na Slovensku v dôsledku existenčnej neistoty po roku 1989 má za následok racionalizačné opatrenia v oblasti školstva, ktoré sa priamo dotýkajú aj stredné odborné školy v Čiernej nad Tisou. Preto na základe rozhodnutia Košického samosprávneho kraja vzniká v Čiernej nad Tisou 1. septembra 2005 zlúčením dvoch škôl spojená škola s organizačnými zložkami Stredné odborné učilište železničné a obchodná akadémia. Škola sa však nevyhla ani druhej etape racionalizácie a tak je vyradená zo siete stredných škôl a od 1. septembra 2008 sa stáva súčasťou Spojenej školy v Kráľovskom Chlmci s názvom Spojená škola Kráľovských Chlmec. Pre žiakov základných škôl ponúkame tieto trojročné učebné odbory. Učebný odbor murár je určený len pre chlapcov. Absolvent tohto odboru je schopný orientovať sa v projektovej dokumentácii, pozná vlastnosti stavebných materiálov a vie správne voliť technologické postupy prác, murovať nosné a výplňové murivo, zhotovovať vnútorné a vonkajšie omietky, jednoduché obklady a dlažby, vykonávať betonárske práce, zhotovovať izolácie proti vode a zemnej vlhkosti, teplné a zvukové izolácie, vykonávať údržbu, opravy a rekonštrukcie stavieb, vykonávať jednoduché stavebno-montážne práce. Absolvent učebného odboru autoopravár mechanik je schopný samostatne pracovať na údržbe, servise a oprave cestných motorových vozidiel. Ovláda opravy podľa dokumentácie výrobcu, štandardnú diagnostiku, identifikáciu základných porúch na základe skúšobnej jazdy a testov, činnosti pri opravách, vykonanie záverečnej kontroly práce, obsluhu základných prístrojov a zariadení používaných v autoopravárenstve. Odbor stolár. Odporúčame chlapcom a dievčatám, ktoré sa radi venujú rezbárstvu a práci s drevom.
Oboznámia sa s druhmi dreva, ich fyzikálno-mechanickými vlastnosťami, naučia sa pracovať so stolárskymi náradiami a pomôckami i na drevoobrábacích strojoch. Po ukončení štúdia absolventi sú schopní robiť aj opravárske a údržbárske práce. Absolventi trojročného učebného odboru kadierník získajú vedomosti o pôsobení kadierníckych materiálov na vlasy a pokožku, o usporiadaní a zariadení pracoviska kadierníka, o funkciách pracovného náradia a pomôcok, prístrojoch a zariadení, o pracovných postupoch kadierníckych prác, základoch vlasovej kozmetiky, manikúry, líčenia a starostlivosti o pleť a o výrobe vlasových doplnkov. Okrem toho si žiaci osvoja základné ekonomické pojmy, právne formy podnikania, činnosť podniku a podmienky jeho fungovania. Absolvent odboru elektromechanik stroje a zariadenia ovláda práce týkajúce sa opravy a údržby elektrických častí všetkých druhov strojov, obrábacích, tvárniacích, mechanizovaných nástrojov a podobne. Vykonáva bežné opravy a údržby pod vedením majstrov odborného výcviku nielen elektrických, ale aj mechanických častí. Absolvent odboru elektromechanik silnoprúdová technika ovláda práce týkajúce sa realizácií základných elektroinštalačných a montážnych prác, ako aj údržby a opravy elektrických strojov a prístrojov vysokého i nízkeho napätia. Odborná príprava mládeže prebieha aj v 4-ročných študijných odboroch. Absolvent odboru mechanik elektrotechnik je kvalifikovaný pracovník, schopný samostatne vykonávať práce pri projektovaní, konštrukcii, výrobe, montáži v silnoprúdovej technike a spotrebnej elektroniky, ako aj v prevádzke a údržbe elektrotechnických inštalácií a elektrických zariadení. Absolvent odboru strojný mechanik je pripravený na výkon povolania v oblasti strojov a zariadení, ovláda práce spojené s ručným a strojovým opracovaním súčiastok, montážou, demontážou, skúšaním a opravou strojov a zariadení, obsluhou zváracieho zariadenia na zváranie elektrickým oblúkom. Absolvent 4-ročného študijného odboru mechanik strojov a zariadení je kvalifikovaný odborný technický pracovník, schopný samostatne pracovať na klasických a programovaných strojoch a zariadeniach, samostatne zvládnuť diagnostikovanie a odstraňovanie porúch týchto strojov a zariadení pri dodržaní bezpečnostných predpisov, ISO noriem a zásad starostlivosti o životné prostredie.
Absolventi obchodnej akadémie sú pripravení na výkon funkcie vysoko kvalifikovaného asistenta technických a hospodárskych pracovníkov a sú schopní vykonávať práce v oblasti ekonomickej, organizácie a techniky riadenia, manažmentu a marketingu, účtovníctva, zásobovania a odbytu, personalistiky, financií, hospodárskej správy, podnikateľskej a obchodnej činnosti, v službách a vo vedení administratívy. Po ukončení štúdia získava absolvent maturitné vysvedčenie. Odbor maliar odporúčame chlapcom, ktorí majú dobré estetické cítenie, radi kombinujú farby a majú záujem o dekoračné riešenia. Oboznámia sa s jednotlivými druhmi farieb a ich vlastnosťami, naučia sa pracovať s náradím, pomôckami a strojmi, ktoré sa používajú v odbore. Okrem základných maliarských techník ako maľovanie, natieranie, válčekovanie, naučia sa vyhotoviť rôzne dekoračné vzorky, nápisy a napodobňovať drevo a mramor. Absolvent je schopný samostatne vykonávať všetky potrebné činnosti súvisiace s konečnou povrchovou úpravou interiérových a exteriérových priestorov. Dobre sa orientuje v projektovej dokumentácii, pozná vlastnosti materiálov a vie správne voliť technologické postupy prác. Odbor montér suchých stavieb pripravuje absolventa so širokým všeobecným vzdelávacím základom s odbornými teoretickými vedomosťami i praktickými zručnosťami na kvalifikované vykonávanie odborných činností, ktoré súvisia s úpravou interiérov a montážou ľahkých stavebných konštrukcií, bytových, občianskych, priemyselných, poľnohospodárskych objektov pri ich údržbe, opravách a rekonštrukciách. Súčasťou prípravy je osvojenie si technologických postupov ručného opracovania kovov, dreva, stavebných dosiek, ich montážou a povrchovými úpravami. Inštalatér je kvalifikovaný odborný zamestnanec, schopný samostatne pracovať, vykonávať montáž, údržbu a opravy jednotlivých rozvodných systémov, inžinierských sietí, miestneho, ústredného a diaľkového charakteru a všetkých zariadení, ktoré priamo súvisia s týmito systémami. Vie spájať rôzne materiály s váraním, lepením a inými technikami, ovláda tvarovanie rozvodov, osadzovanie a pripájanie rôznych zariadení podľa predpísanej technickej dokumentácie a vie vykonať predpísané skúšky. Ďalej je oboznámený so základmi murárskych, maliarských a betonárskych prác, ručným opracovaním dreva, plastov a sadrokartónu. Odbor kozmetička a vizážistka je zameraný na získanie odborných vedomostí a zručností pri odbornom ošetrení pleti celého tela s využitím najúčinnejších kozmetických prípravkov. Absolventky zvládnu prácu s kozmetickými prípravkami, líčidlami a pomôckami pre vizáž, obsluhu a údržbu najmodernejších prípravkov, prístrojov a pomôcok v kozmetických salónoch. Absolventi odboru mechanik stavebno-inštalačných zariadení sú schopní samostatne vykonávať odborné činnosti stredných technicko-hospodárskych pracovníkov pri príprave stavieb, stavebnej výrobe a v projekcii. Tento odbor zároveň pripravuje žiakov na kvalifikované vykonávanie manuálnych odborných činností, ktoré súvisia s realizáciou, údržbou a opravami zdravotných inštalácií, ústredného vykurovania a plynovodov. Pre kvalifikované vykonávanie uvedených činností získava absolvent štúdia široký odborný profil s nevyhnutným všeobecným vzdelaním, s dostatočnou adaptabilitou na príbuzné odbory a tiež schopnosť aplikovať nadobudnuté vedomosti samostatne a v tíme. Štúdium poskytuje úplné stredné odborné vzdelanie.
Absolvent študijného odboru mechanik počítačových sietí má vedomosti a zručnosti z oblasti spôsobu používania, spracovania a prenosu informácií, informačných technológií, hardveru a softveru počítača a počítačových sietí. Ovláda obsluhu zariadení pre spracovanie informácií, návrhy a realizáciu komunikačných systémov, diagnostikovanie a odstraňovanie chýb a porúch na týchto zariadeniach. Absolvent ovláda tvorbu webových stránok, vie pracovať na počítači, využívať aplikačné programy na spracovanie textu a grafiky. Vedenie školy, učiteľský zbor a majstri odborného výcviku neúnavne pracujú na tom, aby svojim žiakom vytvorili kvalitné podmienky na vzdelávanie, záujmové činnosti a na praktickú prípravu. Vďaka tomu naši študenti z roka na rok dosahujú lepšie výsledky v rôznych súťažiach. Elektromechanici, kaderníčky a murári pravidelne reprezentujú našu školu na okresných, ba aj na celoštátnych súťažiach. Zapájajú sa každým rokom do recitačnej súťaže a jazykových olympiád. V popoludňajších hodinách pracujú krúžky, ako napríklad krúžky maďarského a slovenského jazyka, ktoré sa zaoberajú prípravou na maturitné skúšky, elektrotechnický krúžok, počítačový, športový, ako aj protidrogový. Tým, ktorí radi surfujú na internete, poskytujú svoje priestory dve učebne, zariadené najmodernejšími počítačmi, tlačiarňou a skenerom. Naša škola sa usiluje byť súčasťou nových informatických a komunikačných technológií, využívajúc tieto vo vyučovacom procese. V nedávnej minulosti sme uspeli v konkurze organizovanom Ministerstvom školstva a Európskou úniou a získali sme projekt Odborne a moderne, ktorý bol podporovaný aj Európskym sociálnym fondom, ktorého cieľom bolo zabezpečiť súťaživosť vo výchovno-vzdelávacom procese. Časť finančných prostriedkov, ktoré projektom škola získala, sa investovala na zakúpenie učebníc, učebných pomôcok, na vytvorenie infraštruktúry informatiky, vďaka ktorej sa škola píši 2 odbornými jazykovými učebniami s interaktívnymi tabuľami, projektorom a počítačmi. V ďalších 2 učebniach sú mobilné interaktívne tabule. Vďaka predchádzajúcemu projektu sa môžeme pochváliť aj odbornou učebňou pre prírodné vedy. Moderné prezentácie umožňujú učivo spestriť, vzbudia záujem študentov a napomáhajú k zavedeniu moderných foriem učenia. Ďalšiu časť projektu tvoril aj nový spôsob výučby. To znamená, že na našej škole sa využíva e-learningové vyučovanie cez internetový portál školy. Na stránke možno nájsť databázu jednotlivých predmetov, ktorú vyučujúci môžu neustále doplňať aj testami. Tie umožňujú spätnú väzbu, bližší kontakt medzi učiteľom a žiakom a kvalitnejšie vzdelávanie. Jedným z hlavných článkov projektu bola modernizácia vzdelávacieho programu, využívanie získaných pomôcok v jednotlivých predmetoch. Okrem toho, naša organizácia považuje za dôležité ďalšie vzdelávanie pedagógov a zapojenie všetkých študentov do tohto vzdelávacieho systému. Očakávaniam súčasnej spoločnosti nie je ľahké vyhovieť. My ale veríme, že pomocou nových informačných spôsobov a nových pedagogických metód sa podarí v našom regióne vychovať takých odborníkov, ktorí budú schopní obhájiť svoje miesto nielen doma, ale aj za hranicami, spĺňajúc tak podmienky Európskej únie.